Ahojte cukrári, ahojte cukrárky, všetkých vás srdečne vítam pri dnešnom ďalšom videjku. Dnes si spolu pripravíme recept, na ktorý sa ma mnohí z vás pýtali, a tým je čokoládové brownies. Častokrát od vás dostávam otázku, prečo mi brownies nechutí tak, ako keď si ho kúpim niekde v cukrárni alebo v obchode. Kamoši, je to úplne jednoduchá rovnica. Keď chcem mať dobrý a kvalitný čokoládový dezert, potrebujem mať dobrú a kvalitnú čokoládu. To je celé tajomstvo. Samozrejme, ešte je veľmi dôležitý technologický postup a pomer surovín, ale nemusíte sa ničoho báť. V dnešnom videjku si všetko spolu ukážeme a vysvetlíme. Tento brownie si ešte obohatíme vynikajúcimi kvalitnými orieškami, pridáme malinovú omáčku, smotanový krém a ako čerešničku na torte pridáme čokoládovo-orieškový chips, ktorý váš dezert vyzdvihne na úplne inú úroveň. Ak ste pripravení, môžeme začať. Pripravíme si čokoládu, cukor, maslo, vajcia, múku, kakao a aspoň 2 druhy orieškov. Ja som zvolila blanšírované lieskovce a moje obľúbené pražené karamelizované kúsky mandlí. Teraz sa vrhneme na samotný brownies korpus. V vodnom kúpeli si rozpustíme čokoládu, cukor a maslo. Keď to máme takto krásne všetko roztopené, misku si stiahneme z vodného kúpela a pomaly po jednom za stáleho miešania pridávame vajcia. Pozor, vajcia však musia byť izbovej teploty, aby vám nevznikla čokoládová pražnica. Teraz postupne a za stáleho miešania pridáme múku s kakaom. Dbajte na dôkladné premiešanie, aby vám v ceste nezostali žiadne hrudky. Keď máme cesto krásne lesklé a pružné, máme hotovo. A môžeme ísť piecť. Konvektomat si nastavíme na 25 minút a 160 stupňov Celzia. Kým sa nám rozohreje, premiestnime si naše cesto na plech vystliatý papierom na pečenie. Odtrhneme si papier na pečenie podľa požadovanej veľkosti plechu a každý roh si nastrihneme. Tento trik nám umožní to, že papier na pečenie krásne zapadne do plechu a nebude sa vysúvať von. Následne si cesto vylejeme na plech a zasypeme ho orieškami. Ja som teda orieškami nešetrila, pretože vo fináli to naozaj stojí za to. Kým sa nám cesto bude piecť, urobíme si poriadok, poriadne vyčistíme pracovnú plochu a vrhneme sa na ďalší krok v našom recepte, čím je vynikajúca malinová omáčka. Do rajničky si nalejeme toto úžasné 100% ovocné pyrečko. Ja som pre tento recept zvolila malinové. Pridáme trstinový cukor a trochu limetkovej kôry. Omáčku necháme prejsť varom a následne pasírujeme. Omáčku si zakryjeme potravinárskou fóliou a necháme ju vychladnúť. Teraz si spolu pripravíme čokoládovo-orieškový chips, ktorý bude korunou nášho celého dezertu. Budeme naň potrebovať bielka, práškový cukor, múku, kakao, maslo a oriešky. Všetky sypké suroviny okrem orieškov zmiešame, maslo si rozpustíme a bielka vyšľaháme do tuhého snehu.
Následne už len ručne a zľahka primiešavame sypku zmes a maslo, kým sa nám všetky suroviny krásne nespoja a vznikne nám pružné, lesklé cesto. Keď máme cesto hotové, vylejeme si ho na plech so silikónovou podložkou a cesto budeme rozotierať na čo najtenšiu vrstvu. Keď máme cesto pekne rozotreté, následne si ho zasypeme kúskami karamelizovaných mandlí a dáme piecť na 170 stupňov Celzia na cca 10 minút. V predposlednom kroku si pripravíme veľmi jednoduchý, no za to veľmi chutný krém. Z tejto úžasnej smotany, ktorú vám už nemusím predstavovať, a mascarpone v pomere 1:1 si vyšľaháme tuhý krém a pre dokonalosť pridáme vanilkový cukor, na ktorý recept som vám prezradila už v minulom videjku. Hotový krém si naberieme do cukrárenského vrecka a ideme do finále. Upečený plát si premiestnime na nový čistý plech, ktorý som si predtým vložila do šokera, aby bol poriadne studený. V momente, ako plát položíme na studený plech, cesto nám krásne stvrdne a my si z neho môžeme nalamať takéto krásne, tenké, chrumkavé čipsy. Teraz si z vychladnutého brownie z korpusu pomocou ringu vykrojíme takéto pekné čokoládovo-orieškové kruhy. Odrezky určite nevyhadzujte, dá sa z nich urobiť kopec iných a úžasných dezertov. Tak a môžeme servírovať. Vezmeme si tanier a položíme si naň náš kúsok koláča, na ktorý si následne nastriekame šľahačkový krém. Pridáme čokoládovo-orieškový čips, dobré jahody či maliny či akékoľvek ovocie podľa vášho gusta a ja som pridala ešte jedlé kvietky a moje obľúbené bylinky. Teraz si dezert zalejeme famóznou malinovou omáčkou a poprajeme si dobrú chuť, pretože si myslím, že to nevydržíte rovnako ako ja a budete chcieť tento dezert okamžite ochutnať. Takže želám vám dobrú chuť a ďakujem vám krásne za vašu pozornosť. Prajem vám ešte krásny a úspešný deň.